Vítajte v politickej arene. Známy politický analytik Ján Baránek sa na Facebooku rozohnil a pustil sa do novej vlády kvôli opatreniu ministerky zdravotníctva Dolinkovej. Tá sa aktívne snaží zlepšiť dostupnosť ľudí k očkovaniu. Baránek napísal. Priatelia, toto je jedno z prvých opatrení vlády, ktoré som sa dočítal. Nádeje, ktoré snáď niekto vkladal do jej osvietenosti, budú evidentne limitované. Nová ministerka zdravotníctva Zuzana Dolinková hľadá riešenia, ktorými sa dosiahne väčšia kapacita očkovania a skrátenie lehôd na očkovanie naprieč Slovenskom. Aj preto bude v najbližších dňoch iniciovať stretnutie s poskytovateľmi zdravotnej starostlivosti. Po zrušení mimoriadnej situácie boli totiž zásadným spôsobom obmedzené zákonné možnosti štátu intervenovať a priamo manažovať proces očkovania proti ochoreniu COVID-19. Baránek pokračuje reakciou v čase, keď nie len svetové, ale už aj naše médiá prinášajú informácie o nevysvetliteľnom náraste úmrtí mladých ľudí na srdcovo-cievné ochorenia, keď čítame o tzv. turborakovinách, keď je explicitne dokázané, že celé očkovanie sa minulo účinkom, tak v tomto čase nová ministerka zdravotníctva ešte dokonca narieka, že citujem, po zrušení mimoriadnej situácie boli totiž zásadným spôsobom obmedzené zákonné možnosti štátu intervenovať a priamo manažovať proces očkovania proti ochoreniu COVID-19. Neviem, čo na toto povedať. Kšeft, hlúposť, premotivovanosť? A kto má byť cena za to, že pri moci nie je progresívne Slovensko, ľahko sa môže stať, že počase rozdiel ani nerozoznáme. Milá nová vládna koalícia. Už zasa sa mi zdvíha žalúdok, a to ste tam len pár dní. Hanba vám. PS. Som zvedavý, ktorý z nových poslancov bude tú pani interpelovať a žiadať o vysvetlenie resp. zastavenie očkovania do času, kým neprebehne odborná diskusia všetkých relevantných odborníkov vrátane oboznámenia verejnosti s doterajším skúsenosťami a nežiaducimi účinkami týchto roztokov. Pre viac politických konfrontácií dajte odber. Toto bola politická aréna.